Ďakujem, ďakujem Dušanovi Gabanimu. Áno, Peter hrá, hrá v hlave, keby ste nevedeli. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem televíznym divákom. Som šťastná, že tu znova stojím, nie je to, že musím hovoriť, ale chcem hovoriť, aspoň sa poďakovať. Chcem sa poďakovať televízii Joj, chcem sa poďakovať riaditeľovi Ferkovi Borovskému, ktorý je už častejšie na Otovi ako my ostatní. To je super. A chcem sa poďakovať šéfredaktorovi nášho spravodajstva Rolovi Kubinovi. Chcem sa poďakovať našim kolegom na športe. Sme naozaj úžasná partia a je mi cťou, že môžem pracovať v takom úžasnom kolektíve. Ľudské Barmošovi, Janovi Mečiarovi, všetkým, kostýmerka, maskerkám, rodine. Chcem sa poďakovať veľmi pekne rodine, detkovi, babke, bratrancovi, sesternici. Tam už by som mala skončiť. Ďakujem ešte raz. Krásny večer. Díky. Ďakujeme veľmi pekne. Lenka Čvíriková hriadela. Kostýmerky by som pozdravila možno ešte raz pre istotu. Tak tie sa doslova vyhrali. Ale to uvidíte až v tlači. Asi pondelok. Prvá veselá udalosť, no, tak keď my nemôžeme byť veselá. Nie, no tebe sa to nestane, no. Počkej. Vy neviete asi tu predu, čo sa stalo. Lenka vyhodila blinker. Pravý. Poďme ďalej, tento show program. Myslíš, že bol pravý? Ja som nemám umelé? Čo ja viem, tak nie. Okay. Začína ma baviť tento program. Poďme teda na ďalšiu kategóriu, ktorá áno, je... Áno, môžete zatlieskať, áno, je to povolené. Prepáčte, museli sme to dovysvetliť, lebo keď sa bavíme tu vpredu, kde ľudia vidia detailne, tak sme museli to trošku posunúť aj ďalej. Bola to milá udalosť a teraz poďme ku kategórii, kde sa to veríme, že nestane. Je to kategória, ktorá je prvýkrát na Otovi. Je to športový komentátor. No jasné, je to zložitá funkcia. Tam dúfam naozaj, že sa to nestane. Nie len preto, kto príde odovzdať samozrejme, ale aj preto, že kto bude ocenený. Ale komentovať napríklad šport je jedna vec, ale komentovať celovečerný film, vieš si to predstaviť? Tak Poliaci to robia. Hovorí sa tomu dubbing. Áno, Levie srdce fandám a potom aj Roko v pyramíde. Áno. OK, takže poďme na nominovaných v kategórii komentátor športu. A pozrime sa, ako oni komentovali celovečerné filmy.